Dobrý deň. A už sa vám to narodilo? Nie. A čo to bude? Chlapček alebo dievčatko? Už som vám povedal, pani Zlatá, že si to chceme nechať pre seba. Pohode, pohode. No. Hej, mám na vás otázku. Preboha. Čo robíte na Lomnickom? Pán Lajoš, naozaj? Čo robíte na Lomnickom? Čo robíte na Lomnickom? Štíte! Presne tak! Na Lomnickom štíte!